ty čo robíš v bižutérii, moja, počúvaj ma, ty nechodíš do zlatníctva? To nie je pre mňa. Nie, pre koho? To je pre netier. Že pre netier. A ty tu čo robíš, moja? Som sem prišla nakúpiť pre psa. Tu majú také pre psa hodinky. Také žáru. Pre psa? Na nožtek dáš, vieš? Aj na uško, také pekné to je. Ty máš nového? Môžem sa patriť, že ty mi Počkaj, musím si ho trošku tak. Počkaj. Hop! No vidíš, nechce ísť. Ty si príliš škaredá. To čo je za pes? Neviem, či to je pes. Mi ho dali tak do rúk, lebo som povedala, že chcem niečo, vieš, také malé, také na hrane, také pekné. Mi dali, že toto. No a teraz neviem, že či to je pes, mačka, bizón, neviem, čo to je. Je to také... Čiže bizón? V živote som bizóna nevidela, ale podľa mňa takto vyzerá. Môže byť. Môže byť. Taký je, ale pekný je bizónik. Počujem ma, Idak, čo s tvojim týmto speváckým umením? Moje spevácké umenie, počúvaj ma, jak som bola v tej Amerike, na tej plachetničke, vieš, nakoniec som sa nejak dostala, áno. No, ale potom som prišla naspäť akože na Slovensko, tak? A ma oslovil dokonca sám od seba, ako sa volá? Rožojáš. Myslím, že tak sa volá. Rožko, áno. Ten, čo má tú skupinu, ako sa volá? Milan, tuším. Milan mi hlavu, niečo tak. Asi je tam niečo s tým také, asi to bude... Áno, myslím, že to je toto, no tak oni ma oslovili. Že akože, či by som neprišla do kapely, tak som povedala, že áno, že však samozrejme, nie? Však nemám nad čím váhať s takou hviezdou. No a inak, čo tvoje vzťahy teraz? Vieš čo, sa so mnou rozišiel Jožko. Ja na toto nemám náladu. Prečo? Ostaň tu. Zas tie tvoje vzťahy? Bože, no tak už mu tiahne na 80, no tak chápem, no. A inak, aké má číslo? Číslo? Aké číslo? Nechápem. Stále sa bavíme o čísle na karte. Aha, no, vysoké. Ale opustil ma teraz. To si budeš musieť nájsť iného. No, už som si taký podala inzerátik, taký, že hľadám pekného, hlavne pekného, bohatého. Hej, to stačí. Stručné, výstižné, to čo hľadám. Inak počula som, že tu je v piatok halloweenská party. Zajtra? No ale vieš čo, to asi nič nebude, lebo nemám kostýmček ešte na seba. Však tebe netreba kostým. To akože teraz myslíš? To akože čo si myslíš, že akože keď si skice, tak ako čo? Ja nemám len skice. Ty čo na mňa vyprávaš? Ešte nebudem sa s tebou baviť. Ja budem. Počúvaj ma, videla si poslednú časť, keď sa Kiara rozišla s Alejandrom? Nie. Tej telenovely, vieš. No dobrá, ale nepozerám. Nepozeráš? To je taká škoda, ne? Počúvaj ma, neskočíme mi na kavičku? Poďme na autečko. Poďme. A ešte nezabudni zaplatiť. Psiček bude mať radosť. Ja viem. Poďme. Aj netier, čo? You know it's summertime. Now, you see the sun shine. You know it's summertime. Your heart is full with joy and awesome now. It feels so good inside. You know it's summertime. It is a different state of mind, cause now everything does so fine. You know it's summertime. Vítajte pri televíznych obrazovkách, milí diváci. Na základnej škole Mirka Nešpora 2 sa v piatok uskutočnila exkluzívna halloweenská party plná hviezd slovenského showbiznisu. Ukážeme vám, ako sa prvý stupeň zabáva napríklad aj s veľkou celebritou slovenského showbiznisu Ujom Ľubom. Ako vociam leť, to je skákať ako zajac, so mnou skáče hneď. Melie plynámu, prší dáš, to si s nami zatancuje.
Ruky k sebe, potom zamknú nás. Pozri všetkých kamarátov, rýchlo medzi nás. Pravou nohou za hlas, ľavou nohou tiež. Plávať ako ryba hory, iste dokážeš. Jednu nohu zdvihni, ako poziaľ leď. To vie skákať ako zajac, so mnou skáče hneď. Veliem plynárom, vrší dáč. To si s nami zatancuj. Vitajte, sme tu opäť. Teraz si môžete pozrieť exkluzívnu reportáž z toho, ako sa naši deviatáci mali príležitosť zabávať sa na halloweenskej párty pre 2. stupeň. Walking down the street on Halloween night, lots of scary monsters and other strange sights. Boo! I see a ghost. Walking down the street on Halloween night, lots of scary monsters and other strange sights. I see a vampire. Welcome to my house. Walking down the street on Halloween night, lots of scary monsters and other strange sights. I see a skeleton. Hello. Have you seen my coffin? Walking down the street on Halloween night, lots of scary monsters and other strange sights. I see a witch. Walking down the street on Halloween night, lots of scary monsters and other strange sights. I see a werewolf. Walking down the street on Halloween night, lots of scary monsters and other strange sights. I see a mummy. I'm sorry I don't have time to talk. I'm all wrapped up at the moment. La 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 la. La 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 la. Chcete vidieť, ako sa hraje naozajstné kalčeto plné profesionálov? Pozrite si ďalšiu ukážku. Do you really want it? Do you really want it? Do you really want it? Here we go.
Na záver sme si pre vás pripravili exkluzívnu predpoveď počasia. A to je pre dnešok všetko.